vrchu Dedovci pri Považskej Bystrici sa povrávalo, že tam strašia duchovia. V blízkosti postavili moderný ústav národného zdravia. Pri kopaní jeho základov prišli na zbytky sídliska z doby veľkomoravskej a staršej. Usudzuje sa, že strašidelná povesť o Dedovci vznikla veľmi dávno, keď tu pochovávali dedov. A sídlisko bolo inde, nižšie. No pracovníci Žilinského krajského múzea hroby ešte nenašli, hoci niektoré nájdené predmety majú znaky z doby rímskej. Je teda možné, že tu bolo staroslovanské osídlenie ešte pred Veľkou Moravou, teda skôr, ako to doteraz doznávali historikovia.